Co robíš? Je to normálne, čo robíte? Je to normálne? Je to normálne pro tým ľuďom? Nemôžete hambiť toto. Čo ste si zebrali? Podľa vás je to normálne? Napitý. Je to normálne? Ja by som povedal, že nikto iný na to. Policajta, ktorý by to kontroloval. Nič iného není treba. Nie, treba buzerovať, aby ľudí šikanovať, fašisti. Keby ste sa pojednali, tak je to na dva mesiace. Na dva mesiace. Čo máte ľudí chrániť a zastávať sa ich, tak idete proti ním. Poslúchate bandu psychopatov. Hambi, bombardérov. Vaši matí nemusia hambiť sa. A ľudí s láskara s deckami si zoberú pištole a obušky. Hambiť sa môžete. Ja ste na to doplatiť aj s vašimi deckami na to, kde to môžete. Hambiť sa môžete. Ostuda na 100 rokov toto chvíľa. Toto sa nehodí teda. Takto isté. Nič nehova neprávajú.
Chlapa sa nehodí. Podaj sa vám to vrátilo 100 razy, kurva, na vašich rodinách. Len to vám hraje, nič iné. Keď nemáte kompetencie, na čo ste sa myšli? Na čo ste sa myšli? Oči majú zákon, čo to dá omáč, oni ho porušujú, ale to mi ho porušujú. Predseda vlády, lebo je to iný, a s nimi sme sa porprávali. Áno, lebo ich je moc. Nech si hodá svoju robotu, ale toto nie je riešenie, toto nie je riešenie. Policajtov je treba, ale nech si robá to, čo majú, a nie otravovať život poctivým ľuďom, ktorí platia poctivo dane. Čo nenecháte ľudí slobodne žiť? Nikomu nič nerobíme. My robíme pre tento štát. Žijeme tu, chodíme tady to do roboty do šlaka. Aj to vám vadí už? Píče, tak aj zvýsem, policajný štát je hovno. Naše dane dostane, naše dane dostane. Oni aj tady už nemohli tu riešať, čo? Oni aj tady už nemohli. Ale však nemohol sa aj skrotiť ľudia. Oni ju kompetentní, tak čo? Že ja budem ľudia byť ľudí? To tak. Oni nebude byť ľudí, však som normálny, nie? Nej som to ľudia. Tu je toľko vecí na riešenie v tomto štáte a toho si nikto nevšíma. Vy idete tu otravovať ľuďom život. Prosím? Kde máš partiu? Tak zobrali polovicu s ním. Raz pôjdu s nami. Oni už pôjdu raz s nami. Budú musieť, lebo už to ináč nebude. Oni pôjdu s nami. Netreba im nadávať. Oni len robia to, čo majú. Vaše deti, tak pôjdete s nami. Nie, nie, raz pôjdu s nami. Tak, presne tak. Požehnať im. Chalani, žehnám vám. Hodne zdravia. Ľudia vrátia. To je zbytočné bojom asi. Jedna banda odešla a druhá je tam. Však bol tu a potom sa boli tam ľudí podávať.
Jedin z České republiky je nás tady nikdo není připravený, takže za to nemůžu. Máte jednat jako tady zastupitelé s politikou. Já vám hovorím, to urobil prejav a všechno spolice tam nikdy podávají. A čo je to za stavu? Takže sa posrali, pravili to. Vy sa dostali do výboru a jedinu budú sa existencia toto, táto cesta. Toto musíte riešiť tam. To sa musí riešiť tu. Však, dobre, tak ho dobre ste chvíli. No my nevieme toto myslí, ja neviem. Však to je v Bratislave, kto iný? Tak to je vládny návrh. Ďakujem. To je šéfuje. A k tomu debilovi sa človek ani nedostane. Čo to chodí pán Sierovomák? Máme holé ruce. Thank you.